imagining how the next patient should look like. I don't know, like, and then be politics in the Therma. Basic income was growing. Všimnite si drobného práva v vodnom podpôlitom štíte. Tak Miško, a kde je? Áno, keď sme takto, že už to nevideli. Vidí, áno. Tak je to symbol nesmrteľnosti. Nie. To je ukáž, ale čo tu povie na to, hej? Krásne, také autentické. Len sa vymček. No a teda toho práva podľa stredy miestnosti vidíte fragment náhorovej rozhľadky. Je to poskladanie Ešte raz vystúpiš na novu. Tak čo? Tak čo? že išlo o reprezentatívnu miestnosť, pravdepodobne jedálen alebo príjmací salón. Všimli ste si tohto z úvodu? Áno. Tak to je to drevo. Tak to je to drevo 2000 ročné zákonné. Už viete. Máme običko. Ďakujeme za toto rozsiahle. Videl si pán